Čaute ľudia, dneska tu je Dandy's World. Áno, dneska to robím na CapCut. Teraz to začínam používať, lebo už je to lepšie, už viem s tým pracovať, filmovať, už odišla preč. Lebo už tam nie je ten taký aký koniec, je tam, ale nie je tam až taký, tam vo filmove taký dobrý. Úplne dobrý koniec je taký úplne príjemný a CapCut to veľa používa. Filmám ani tak veľa youtuberov nepoužíva. To som prvýkrát videl na reklame, moja sestra mi to znamenala, že CapCut existuje. A ideme! No to je ináč prvý diel a iba jedno zometie a už proste končíme a tak. Proste pozerajte aj do konca, dávajte mi odber, lebo to zistil polovica, 6% u mňa má ľudí, ktorí ma sledujú a 94%, ktorí ma tiež sledujú, nemajú u mňa odber. Takže dávajte okamžite odber, tí, ktorí u mňa nemáte, lebo vy proste musíte dať odber, lebo snažím sa dostať aspoň 100 000, to je ďalší, alebo 1000, hej, 1000 je môj ďalší cieľ. Takže dávajte prosím odbery, lebo už sme prešli 100 odberateľov a nech budeme už mať hneď tých 1000. Takže dávajte hneď odbery a ideme na to. Dobre, takže vidíte, ako ovládam ja prstom. Máte takú bodku, to mi robí, ja som si to zapol. Máme hneď dve ichovy, wow, dobre, takže ideme. Tu je mašina, či ja aj to som mal oko. Takže tu je mašina, lebo som si to všimol. Viete, tak si nevšimnete niekedy a je to taký zlé. Tu bude mašina jasne, lebo ja tam chodím, kde je častokrát mašina. Neviem, mňa toto baví, lebo buď mám, tá kočka môže dať napríklad ichový, alebo nejaký cukrík, alebo nejaký efekt, napríklad, že budete mať väčšiu staminu, napríklad 175 stamina. Áno, 175. Dneska je sobota. Konečne mám voľno, lebo viete, mám voľno a je to proste zábava. Keď máte voľno, tak cez voľno ja najviac budem točiť videa. A toto ako je v premiére, tak bolo to v premiére, áno, bolo to v premiére. Lebo teď tak buď s hodinou to pozerám, lebo tak. Lebo viete, aj ľudoví rodičia pozerajú jeho videa, aj napríklad nemohol tam dať dávček pre rodičov, lebo by to zistili a už nevedeli, čo to je. No, tak ideme. Lebo CapCut, to je super. Cez to moja sestra stýhala cez tablet, ale aj už jedenkrát aj stýhala na počítači, takže všetko ja už som naučil a už viem aj pracovať proste s tým a už rozumiem všetkým. No ideme, 4 mašinky, máme jednu, to sme iba na prvom leveli, halo. Ja viem, že budeme končiť až na 3. leveli, lebo toto vlastne ja najprv to natočím, ja si napríklad rozprávam sa s takým počas ako hrajem a tak. Niekedy bude aj super séria, že aj dokonca aj traja, jeden z mojej rodiny, otec a ešte môj kamarát Erik, áno. Najprv asi bude s mojim kamarátom Erikom. On bude ticho, lebo chápete, on proste nemôže rozprávať, lebo nie je u mňa tak. A nemá žiadny mikrofón a nie je youtuber.
A ešte veľa kamarátov chcú, aby boli youtubermi, lebo youtuberom je byť ľahké, ale zároveň aj ťažké. Musí vás to baviť a tak. Takže ideme sa venovať Dandy's World. Dobre, robíme mašinku. Vlastne nech tu nikto nepríde. Inactivate. Vadí. Dobre, robíme mašinku. Čipi, čipi, čapa, čapa, posledná mašina robí. Čipi, čipi, čapa, čapa, dobre. Robíme mašinu. Kde sa deje, či nikto nejde. Dobre, nikto nejde. Vidíte, mne to dá proste taký efektík. A potom to ide. Aha. Dobre, takže robíme skillček. Môj otec to viete, že on je pofík na toto, na robenie extraction. Ja proste na mašiny, on robí dobre. Ja raz budem mať Bibliu a raz budem aj napríklad odháňať. Áno, tie odháňate, tak dostávate viacej cholov, ale tie mašiny robíte, viacej cholov tam dostávate. A keď ste solo, tak viacej solu dostávate. Veľkú pás nám hodí. Dobre. Pozerám. Ideme. Prepáčte, som bol ticho, lebo omylom som odišiel z aplikácie a ma to tak dalo. Áno. Som odišiel z aplikácie, lebo to je moja chyba, nie vaša. To je môj mobil, fakt. Ale zase aj moja. Dobre, tak poďme. Ale ne, počkaj, tu je ten glisten. Dobre, musíme ho ísť okamžite hľadať. Lebo on je dosť nebezpečný. Áno, on je dosť rýchly. On nefunguje ako ostatní twistedi. Ostatní twistedi vás naháňajú. Ale tento twisted nie. Máme veľkoplast. A tu je, poď. No, poď. Neviem, na čo tak vymysleli, aby tak proste bol. Potrebuje dákoho. Lebo toto je prvá séria Dandy's World. Ďalšie budú oveľa lepšie a budem mať viacej tých. Toto je iba solo. Toto typky, neviem ako sa volá. Ale Fina potom budeme mať. A tak. Môj otec vyzeral aj ako tá lupa, čo bolo na tom mini picturi. Tak. A
potom už to proste tak bol, to akéby on a kúkal sa na to. Tak. Dobre, teraz môžeme ísť od neho headka, hľadať mašiny. Tento level je vždycky, je najhorší, keď máte napríklad šlimpa. Lebo šlimpo, on vás vie nájsť. Na to, ako má všetky hviezdičky na jednotku, je strašne rýchly. A viete o tom, že aj Glisten, kde si ukážete hviezdičky tie a pozrite ho, tak to je do tvár zrkadla. Pretože ono proste tie hviezdičky napríklad zrkadlo robia. Aj ten, ktorý má ako lupu. To je keď je postavená tak lupa a má také. Keby lupa. A PC. No ideme ku nemu. Yes. No, poďme, no už sa koleče. Ja už asi viem, ako to funguje, lebo musíte byť vždycky s takým. Ale to nemôže Twisted urobiť. Poď. Zapet Kozmou. Dobre, choď, poďme. Dobre, už to máme, ale viete čo? Aby som mal proste tie veci. Ale ne, tu ma hitne. No jasne. Choď preč. No jasne, že ma chytla. No vidíte, potrebujete rozmýšľať dopredu, na čo to využijete. Aké majú všetko funkcie. No, dovidenia. Pil. A mňa už jeden naháňal takto, ale Glisten. A naháňal ma. Ale jedna bude aj challenge. Tí, ktorí mi napíšete do komentárov, to bude mať veľa zjadnutí, tak napíšte mi do komentára, že proste, že ten, kto chce challenge, aby som hral so šrimpou. Ja to nechcem. A ty chcete, aby som hral so šrimpou, tak dajte komentár. Tak chcete, aby som hral so Sfínom, dajte odber. A ty chcete, aby som hral so Poppy alebo Radio, tak dajte like. Áno, lebo to aj rozhoduje, že ty dáte odber. Ja by som si asi dal odber, lebo ja by som chcel hrať aj so Sfínom. Áno, Fín. Lebo poviem vám jednu informáciu, že ja viem hrať dobre so Sfínom, áno. Takže dajte odber. Toto je iba bol nápad. Dobre, ideme poslednú mašinu, lenže potrebujeme to. Ty vole, to si robí srandu. Koľko mal? No poď. Na táto sa blízka, homí divo pil. Na táto sa blízka reprovačka. Na táto sa blízka homí divo pil. Hej, fakt, reprovačka. No poďme sa venovať hre. No ideme. To budete počuť také akéby rozbitie, no tak varujem vás. Bude dať čo iné.
viete. Toto pesnička iba sa mi náhodou nepustila. No, ideme urobiť a to je dosť super. Ja už asi vidím, kde je mašina. Asi už prasklo. Ja nepočujem, lebo ja dabujem. A ono by sa to ozývalo. No jop, ale asi to bude počuť, lebo viete, môj kamarát mi bude volať. Ja budem točiť a ono to bude počuť z mobilu. Takže bude to fajn, lebo zase on to bude dabovať ako prvý a ja ako posledný. Chápete? Čo tak? On bude svoje komentovať veci, ja svoje. A budete aj vedieť. Poďme. Michael Jackson, ty vole. Dobre, ideme. Dobre, takže vyberieme si election. Dobre, takže čaute.